dlouhá, než jsem objevila tajný způsob výdělku. Teď vám ukážu, jak jsem se změnila za pár měsíců. Mám útulný velký dům, svoje vysněné auto a stabilní příjem z internetu. Možno si už aj ty videl na Instagrame alebo TikTok podobné videá. Muž alebo žena s luxusným autom, drahým telefónom v ruke a slovami. Vďaka tipovaniu som za mesiac zarobil 14 000 eur. Znie to lákavo. Až príliš. Ale čo ak ti poviem, že celé toto je len divadlo a že tisíce ľudí týmto trikom naleteli? Títo tzv. Tipéri predávajú prístup do VIP skupín za 20, 50, niekedy aj 100 eur a sľubujú isté výhry. No čo robia v skutočnosti? Vyberajú si len tie zápasy, ktoré vyšli a tie zverejnia. Alebo vytvoria viacero skupín, kde každá dostane iný tip a v jednej predsa určite niekto vyhrá. A potom použijú jeho výhru ako dôkaz, že ich systém funguje. A prečo to ľudia vlastne kupujú? Ide o tzv. Tlak na rýchle zbohatnutie. Len dnes so zľavou. Môžeš si to dovoliť? Zarobíš to naspäť. Tak poď do toho so mnou. Buď gorila. Toto je 100% real. Mám veľa spokojných zákazníkov. Dnes dáš 20 eur a už za týždeň ti zaručujem, že budeš mať 600. Ukazujú luxusný život, no v skutočnosti žijú z tvojich 20 eur. Chcú, aby si myslel, že bez nich nezarobíš. Píšete mi správy, príbehy o tom, ako ste stratili 50 eur, 100 eur, alebo aj viac. A ako vás zablokovali, keď ste sa pýtali na dôkazy. Ako vám nikto nikdy nič nevrátil. Niektorí z týchto falošných expertov sa dokonca spájajú s inými podvodmi, ako Imrich Baron, ktorého sme rozobrali v predchádzajúcom videu. Žiaden tipér ti nikdy nedá záruku. Skutoční profesionáli nikdy nepredajú tipy cez Instagram. A každý, kto ti tvrdí, že zaručené zarobíš, ťa už vopred berie ako svoju obeť. Vieš, čo ľudia milujú? Nádej. A ja som im ju predal zabalenú do čísel istých výhier a sľubov o bohatstve. Stačilo ukázať pár falošných tiketov, nahrať výhru, ktorú som si vymyslel a zrazu ma počúvali ako proroka. Veď kto by neveril niekomu, kto má tisíce followerov a tvrdí, že má systém, ktorý funguje? Pravda je, že ten systém funguje, ale len pre mňa. Daj tomuto videu like, komentuj svoj názor a hlavne ho zdieľaj. Čím viac ľudí pochopí tento podvod, tým menej peňazí skončí v rukách klamárov. Vidíme sa na budúce.